Čaute, tu je Viktor zo Slovak Bike Parks. November a nový trail na Oko Trails. A ešte aj takto krásne vyčistený, ale samo sa to nevyfúkalo, lebo toto nie je ministri v Bystrici. Na budúce teda, ak sem pôjdeš, tak určite si odpustí jedno pivko alebo kávu a podpor chalanov buď kúpou permice, alebo aj napriamo dám link dole do popisu. Na nový trail sa ide z druhého kopca. Ako začína Mad Max, tak sa poďme spustiť. November, tak celkom zima. Normálne cítim, že mi mrzne kyselina hyaluronová v kolene. Do toho ešte máme v Žiline teraz takú kauzičku s medveďom, ktorého už nebavili traily na Strániku, tak si zišiel do tepličky, odtiaľ prešiel do Žiliny a dneska ráno už boli rumors, že ho videli aj na Hájku. Hájk je taká otvorená zoo pre ľudí a zvieratá, ktoré spolu žijú v symbióze už nejaký ten rok, a Hájk susedí priamo z Oko Trails. No, tuto som odbočil už hore, ako vidíte, jemný výšlap. Ešte to není vyjazdené. Poďme do toho. Je to odklopené miestami. Tu som si to musel tak potiahnuť. Je to parametrovo čierny trail. No, tuto ešte krátka spojka s Mad Maxom, kde sa pokračuje ďalej. No a tá jeseň je krásna. A my ideme tým novým trailom. Pekné zápierky, switchbacky. Pomedzi úzke stromy. Baníkom. Je to taký najskôr technicky náročný čierny trail. 180-ka. Prepad 2-metrový. No a tuto ideme na taký drop. Chvíľku taká cestička. Tuto treba pri tomto pníku odbočiť. Opäť na brzde. Cez strom. Opäť sa trafiť do trailu. Ešte to není vyjazdené. No a teraz ide taká trošku hluchšia časť, ale tak snáď čo nevidieť, tu tiež pribudnú nejaké prvky. Inak tu sa netreba zlaknúť, je to také diviačie doupie, tak aby ste neboli prekvapení, že tu niečo na teba vyštekne. No a teraz sme vybehli na také rozcestie. Ďalej sa dá pokračovať na vzduchovku. Zo vzduchovky sa dá napojiť na S-kový trail a pokračovať cvičili až ku cintorínu.
ale ja si pôjdem vybehnúť tým smerom 200 metrov. Je polka Mad Maxu od Kickera a pokračuje sa ďalej do Stražova. Dúfam, že sa ti video páčilo a vidíme si zase tak kde v lese.